výrazným koncem? Tak určite áno, tak ako my čakali sme to, že to bude trošku ťažšie. Väčšinou, lebo minulý rok to bolo vlastne, každé striedanie bol boj a nepadalo moc veľa gólov, ale našťastie zo pár strišlo ako do brány, takže dúfame, ako to je, ako dúfame, že to budeme musieť využiť, ako hlavne silu, lebo ja si myslím, že ako celé ako týmy sú totálne vyrovnané, akorát ja si myslím, že máme výhodu brankárom a to musíme využiť. Byl si překvapený, že Chicago, který hrálo v základní části velmi dobře defenzivně, dělalo velké chyby a právě z toho pramenili ty vaše góly v jejich obraném pásmu? Tak určitě, když oni dostanou pár gólů, tak to musí otvoriť a jako vtedy přicházely ty chyby, ale já si myslím, že do stavu jako 1-0, 2-0, já si myslím, že to bylo hore dole. Tak ako ja sa cítim veľmi dobre, tak, lebo ja som vlastne presadil celú sezónu. Takže ako ja som začal vlastne na olympiáde, takže ako ja sa cítim veľmi dobre. V minulom kole váš tréner menil dosť často útoky. A čo si o tom myslíš? Miešal tie útoky v podstate? Tak áno, tak je to tréner. Ako tréner je boss a ako všetci sa musia tomu prispôsobiť, aj keď ako jako já jsem osobně byl z toho moc nadšený, ale jako co se dá robiť, jako člověk se musí přizpůsobit. Darí se ti 100% koncentrovat na svůj výkon po problémování výkonky? Tak určitě ano, tak jako hovorím, jako já jsem velmi rád, že všechno je v pořádku teraz, že se dostala skoro do normálu a hovorím, jako teraz se můžeme soustředit na hokej. Ako si to bral, keď sa prechádzal do 4. Tak hovorím, jako nebol som z toho nadšený. Tak ale hovorí, ako čo sa dá robiť. Ako čo sa dá robiť, ja som vedel, že to bude určite chvíľková záležitosť, ako väčšinou vždy sa tréner vyjančí na mne, takže ako som sa za tých pár rokov sa to naučil. Ale vy ste hrali loni s Chicagom v play-off a tá rivalita tam byla i v téhle sezóne, ono sa to promítlo. Čekali ste takovej, ako budete takovej revanš za loňské nevydařené play-off? Tak ja si myslím, že ako oni sa akože obidve mužstva vedia, že máme aj oni, my máme dobré presilovky, takže ja si myslím, že kvôli tomu hlavne my sa snažíme tomu vyvarovať všelijakých tých šarvátok a snažíme sa hrať hokej 5 na 5, takže dneska sa nám to darilo, lebo minulý rok sa nám to vypomstilo, boli sme veľakrát vylúčovaní, oni to využívali. Jakmile ste zistili, že budete s Chicagom, probiehlo nejaké hecování s Marianem a Tomášem? Vôbec nie, ako my sme veľmi dobrí kamaráti, ako sme často na telefóne, takže hovorím, ako tak jasné, že teraz je to biznis, ako na lade to je biznis, ale mimo toho je to stále v pohode. Tak ešte skoro, ešte veľmi skoro, ale hovorím, ako obidve mužstva sa snažia vyhrať a dúfame, že to budeme my. Čo hovoríš na výkony Jara Halaka? Tak je to úžasné, ako ja si myslím, že to bola ako vyloženie jeho zásluha, že sa dostali cez Washington a hlavne posledné 3 zápasy. Takže ako je to super, ako aj keď ako teraz jeden zápas trošku ako pustil, ale myslím si, že akože sa určite zase vráti do toho, kde to bolo predtým. Tak ja to teraz prežívam hlavne kvôli tomu, že ja si myslím, že možno to je moje posledné play-off, takže ako ja dúfam, že pojeme čo najďalej a chcem to totálne vychutnať. Starosta Chicaga sa stavuje so starostou Vancouveru, voliteľstvo. Vy nemáte nejakú stavbu s Marianom alebo s Tomášom? Nie, vôbec nie. My si potom cez leto zahráme bowling a porozprávame sa o tom. Ty si říkal, že to je tvoje posledný play-off, ty plánuješ, myslíš, že to je posledný sezóna NHL? Ja nehovorím, že to je moje posledné, hovorím, že to môže byť jedno z tých mojich posledných play-off a hráme, máme výborné mužstvo. Ako málokrát sa stáva, že akože je veľká šanca, ako ja myslím, že toto mužstvo má šancu ísť ďaleko, tak hovorím, ako treba to vychutnávať. Myslíš, hodne sa práve v Kanade mluví o vašom týmu, že by to mohlo po dlhodobej kanadský tým zase ve finále? Tak dúfajme, ako toto play-off je veľmi ťažké, veľmi dlhé, ale hovorím, ako mužstvo na to máme a dúfam, že budeme pokračovať tých istých výkonov. Vy ste dneska ten zápas zahrali veľmi dobře, splnili ste možná ten jeden úkol, že ten jeden zápas vyhrať na hřišti soupeře, budete na to uvoľnej v pondeli? Tak určite, ono to je dôležité získať vlastne aspoň jedno víťazstvo, hlavne v Chicagu, lebo toto je veľmi hlušný štadión a hovorím, ako sme radi, sa nám to podarilo, ale tak teraz sa budem sústrediť na pondelok a dúfam, že sa nám to podarí ešte raz. Nie, ja som už povedal, že určite nie. Takže ako ja sa jednoznačne chcem venovať manželka a rodine. Tak ako ja som sa tedy zranil, takže ono to bolo veľmi ťažké, ale hovorím, ako každý rok je inakší a dúfam, že tento rok im to vrátime my.